Pozdravujem a vítam vás pri mojom novom videu. Dnes si ukážeme, ako hačkovať tieto veľmi jednoduché listky ako jesennú dekoráciu. Prajem vám príjemnú zábavu, odoberajte môj kanál a môžeme začať. Listy budem hačkovať s bavlnenou priadzou, to je Catania od Schachenmayer, ale môžete použiť aj Kamilu alebo akúkoľvek inú priadzu. Ďalej potrebujeme vhodný háčik, nožnice a ihlu. Na začiatok si vyrobíme slučku a hačkujeme 16 reťazkových očiek. Pätnásť, 16. Reťazku máme hotovú. Ďalej hačkujeme. Prvé očko vynecháme a hačkujeme jeden krátky stĺpik do prvých dvoch očiek. Raz. A 2. Jeden polovičný stĺpik do ďalších dvoch očiek. Raz. A 2. Jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek. A 2. Jeden dvojitý stĺpik do ďalších 4 očiek. Dvakrát nahodíme. Raz. Dva. Tri. A 4. Ďalej pokračujeme. Jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek. Raz. 2. Jeden polovičný stĺpik do ďalších dvoch očiek. A do posledného očka hačkujeme jeden krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a jeden krátky stĺpik. Jednu stranu máme hotovú, druhú stranu hačkujeme nie iba cez jednu priadzu, ale cez dve. Do tohto miesta, do tohto a tak ďalej. Takže jeden polovičný stĺpik do ďalších dvoch očiek. Dva. Jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek. Dva. Jeden dvojitý stĺpik do ďalších 4 očiek. Dva. Tri. A 4. Pokračujeme jeden celý stĺpik do ďalších dvoch očiek. Dva. Polovičný stĺpik do ďalších dvoch očiek. Dva. Jeden krátky stĺpik do ďalšieho očka. A jeden krátky stĺpik do posledného očka. To je tuna. Teraz si urobíme stopku, čiže 5 reťazkových očiek. 5. Prvé očko vynecháme a jedno pevné očko do ďalších 4 očiek. Raz, 2, 3,
4. Teraz si priadzu odstrihneme. Necháme takých 10-15 cm dlhu. Zatiahneme. A posledné očko si vyšijeme. A to tak, že do tohto prvého očka spredu dozadu cez obidve priadze a do tohto posledného len do zadnej časti očka spredu dozadu. Priadzu na rúbnej strane zašijeme a odstrihneme. A túto priadzu takisto zašijeme. Keď chcete, tak nakoniec môžete listky z rubnej strany vyžehliť, aby mali lepšiu formu. A listky máme hotové. Keď sa vám moje video páčilo, odoberajte môj kanál a my sa vidíme na budúce.